V srdci nádhernej prírody Liptovského Jána vám ponúkam apartmán, ktorý je ideálnym útočiskom na oddych, ale aj výbornou investíciou. Predstavte si miesto, kde vás ráno zobudí spev vtáčikov a vôňa lesa. Či už túžite po víkendovom úteku z mesta alebo stabilnom zhodnotení, toto miesto má v sebe výnimočný pokoj aj potenciál. Obývacia izba je spojená s kuchyňou a kúpeľňa so sprchovým kútom a z WC. Tento apartmán nie je len nehnuteľnosť, je to štýl života, ktorý si zamilujete. Apartmánový dom bol skolaudovaný v roku 2019. Apartmán má 35 metrov štvorcových a disponuje vstupnou chodbou, samostatnou spálňou, z ktorej je nádherný výhľad na okolitú prírodu. Som maklerka Milota Balková a pracujem pre spoločnosť Turality v Liptovskom Mikuláši a už teraz sa teším na spoločné obliadky.